Máme za sebou anketu Otec roka 2015. Vaša spoločnosť sa stala jedným z partnerov tohto podujatia. Prečo ste sa tak rozhodli? Čo vás motivovalo, inšpirovalo alebo zaujalo na tejto ankete? Spoločnosť Pier Faber sa rozhodla prispieť svojou troškou a potešiť otcov roka, ktorí si zaslúžia za svoju lásku, vytrvalo za oddanosť, v starostlivosti o svoje deti v neľahkých životných podmienkach, pomoc a ak môžeme ich len trošku potešiť našimi produktami, tak sme veľmi šťastní a ďakujeme samozrejme za to, že sme mohli byť nejakou súčasťou tejto krásnej ankety. Čo by ste zaželali všetkým otcom k ich nedeľnému sviatku? Všetkým otcom by som zaželala, aby sa im tá láska, ktorú venujú svojim ratolestiam, vrátila stonásobne, ako to častokrát aj býva, takisto veľa zdravia, šťastia, aby sa tá šťastie na nich usmievala častejšie.